Počúvaj, ale toto je zaujímavý moment, lebo my sme raz s režisérom Petrom Hudákom, kedy si Peter robieval obrovské show programy, áno, televízne prenosy a tak ďalej. Robieval správny kľúč, myslím si. Preto, aj preto si mal toľko kšeftov. Určite. Preto ty si nemal. No ale s Petrom sme vymysleli raz takú záľudnú vec, že tých Hudákov nejako v okolí našom je veľa. Hudákov je také. A že vymyslíme my televízny film o zbojníkovi, ktorý reálne žil, volal sa Michal Hudák, alebo Mihaj Hudák, niekde operoval na severovýchode Slovenska. A celý štáb, aj všetci, čo budú realizovať ten film, sa budú musieť volať, že Hudák. Aj sme našli, že našli zoznam, len sa to nikdy nepodarilo zrealizovať, že scénu by robil už žiaľ nebohý Štefan Hudák, hej? Vynikajúci výtvarník. Hudbu by nahral Gajzi Hudák, Košická filharmónia. Samozrejme, Peter by to režiroval. Michala Hudáka, no pravdepodobne by som zhrali. Bratia moji a tak ďalej. A našli by sme skrátka Hudákovcov, že v titulky by išli, že... A iba, išlo by iba, že Hudák, chápeš? A vy by ste ešte mohli urobiť remake Hudci Sebechlebský. Ano, to som chcel povedať, ono, Sebechlebský Hudci pôvodne mali byť Hudáci, ale už toho bolo veľa. Áno, ty hovorí, aj Robin Hood pôvodne bol Hudák, ale to je... Tam by bola titulná pieseň, by bola Ovčáci, Hudáci. Ale zas vieš, koľko hercov by išlo zrazu na matriku si zmeniť? Ja si myslím, aby si s nami zahralo. A ideme dokonca, pátrame potom, že čo je Hudiny nebol, že? Tiež ako náš kúzelník najslavnejší na Prazivka, no. Tak takto, tak takéto. Nikdy sa to nezrealizovalo, lebo to nemal kto zaplatiť. No, tak toto je také. Hudáci sú drahí. A čo keby to zaplatil Hudák? O, to je nápad. To je nápad. Ideme sa venovať inkognitu. Prichádza pán Hudák.